máme aj ľudí schopných, máme aj prírodné podmienky. Čo nám vlastne chýba? Asi to, čo to hovoríš ty, nejakí tí Štefánikovia možno a tá vízia. Rodisko Štefánika, hej? Paráda, no ja som zvedavý okrem Košarísk a Štefánikovej mohyly aj na našu chalupu na Brezovej. Susedov syn lieta tiež odtiaľto zo Senice a keď letí ponad nás, ponad chalupu, tak vždy zakýva krídlami. No tak dnes zakývame my. A to je sila, že práve v tom jeho rodisku si zabezpečil chalupu, respektíve tam máš. No, ono to nie je náhoda, pretože keď som išiel do hĺbky svojej mysle, že prečo som si zamiloval tento kraj, tak som sa vlastne dostal až do rodiska môjho otca. To je oblasť Senohradu pri Zvolene, teraz tam je aj vojenský priestor, tak vlastne prišli starí rodičia o dom, že ich ho zobrali. Ale ten kraj je veľmi podobný a vlastne asi to bolo niekde hlboko vo mne, že takýto kraj sa mi páči. A úplne ako signifikantná je teda návšteva môjho otca prvýkrát, keď prišiel na chalupu, keď som ju kúpil, tak mi hovorí, no toto mi veľmi pripomína moje rodisko, takže malo to hlbšie korene. A potom otec povedal, daj sa mi napiť vody. Tak som mu dal vody, je tam miestny prameň, ktorý zásobuje niekoľko domov. Otec sa napil vody a povedal, dobre si kúpil, dobrá voda je tu. A potom mi povedal druhú vec. A myslím si, že si aj rozumne spravil, pretože ak by bola vojna, tak máte z Bratislavy kam ísť. Wow, múdry človek. A vieš, že ma to potom napadlo, keď vypukla vojna na Ukrajine? Tá vojna nebola až tak ďaleko od nás. Títo starí ľudia zažili druhú svetovú vojnu, takže mali to hlboko v mysliach, že niečo podobné sa môže vrátiť. A myslel si aj na to, keď si to kupoval, že to je spojené s tým Štefánikom? Áno, pretože aj ten rozmer tam bol, pretože my sme ako študenti chodili na Bradlo, vtedy to bolo dokonca až nebezpečné tam chodiť, lebo to bolo zakázané. Bradlo bolo zarastené, bolo to spustnuté, ale napriek tomu tam boli vychodené chodníčky, ľudia tam chodili. Napriek tomu, že to režim zakazoval. Takže keď to potom po revolúcii obnovili, tak bol som veľmi rád, že takéto niečo prišlo. Ale dnes, keď som v politike, tak zase ma trošku vyrušuje iná vec, lebo chodia sa tam pretrčať politici, ako to hovoria miestni. A veľmi nerád by som dopadol ako možno títo ľudia, na ktorých miestni hľadia, že sa tam chodia pretrčať. Keď som tam chodil, tak som vždy chodil z presvedčenia, pretože Štefánika považujem za veľkú osobnosť v slovenských dejinách. A nebyť Štefánika, kto vie, ako by sa to celé zvrtlo. Pretože jeho postoj z hľadiska Slovenska bol veľmi dôležitý. Nebolo ďaleko od toho, aby Slovensko ostalo naďalej v Úhorsku alebo Maďarsku. Teď máte Bradlo. A už vidíme Bradlo. Wow, tak to pomerne rýchlo. Nemôžem ísť vyššie, pretože tam už sú mraky. Wow. Toto bolo dakedy úplne zarastené lesom, keď sme sem ešte chodili ako študenti. A dole za Bradlom vidíme Košariska a rodnú dedinu Štefánika. Ríšo, keby trebalo, zvládneš pristať na niektoré z týchto lúk? A jasne, len to neprivolávaj. Toto je spišský travertín, architekt Jurkovič. Úžasné. Ta prevádzka, Oscar Indian ima Foxtrot momentálne nad Bradlom. A keď boli aj v minulosti oslavy za prvej Československej republiky,
tak v tých rohoch vidíme také šachty, na tých sa robili ohne. Tie 4 šachty. Áno, vidím, no. Máš to? Keď by takýto oheň, ako je tam tá symbolika, aj to srdce malo viac ľudí, tak skutočne v srdci, v politike, aj v podnikaní, aj v tých oblastiach. To by Slovensko bolo asi už inde však, ako Švajčiarsko možno. No, mali sme nakročené skutočne k dobrému vývoju, len asi najhoršie, čo spravil na tej našej minulosti, bol komunizmus. Namiesto Štefánika sme mali iné hlavy, ktoré sme si museli oslavovať. A namiesto kríža bola červená hviezda. Paráda, letíme ponad Bradlo. Wow, úžasné. Teraz vidno z hora, aké to je monumentálne. Aj architektonicky to vyzerá nádherne z hora. Veľmi pekne spravená robota. A tam vidíme teraz presne týmto smerom, vidíme tam takú budovu Deníka, veľkú maštal a vľavo od toho taký je súbor domov, takže v tom súbore domov je naša chalupa. Tam veľmi rád chodím. Wow, krásny kraj, krásne mesto. Ako ja si myslím, neviem ako čo ty hovoríš, Jozef, ale myslím si, že takto trošku nám aj chýba Slovákom, hlavne takým mladším, že aby sme to slovenské povedomie v takýchto ľuďoch, ktorí mali spojený charakter s tužbou raz vzdelávať sa a pomáhať a vplyvňovať nielen Slovensko, ale aj svet, že by sme mali viac vedieť, ako medzi mladými by to školstvo mohlo byť viacej prezentované a to povedomie budované, čo si myslíš? No určite, samozrejme, že to nesmie vyznievať ako nejaké velikárstvo, pálenkárstvo, ale mali by sme si pripomínať tie postavy z našej minulosti, ktoré boli dôležité. Niekedy mám pocit, že si pripomíname tých, ktorí aj nemusíme, ale zase tých, na ktorých môžeme byť hrdí, tak ako keď sme tak trošku zabúdali. Štefánika si určite treba pripomínať, pretože bol to človek vlastne z tejto bezovskej kopanice, z obyčajnej dediny a stal sa svetovým politikom, môžeme povedať. Pretože keď sa rozhodovalo o tom, ako bude vyzerať stredná Európa po vojne, tak Štefánik má veľký podiel na tom, že bolo Československo. Prevádzka Oscar Mike India Lima Foxtrot, finále drahy 3-0. Štefánik mal jednoducho veľkú dušu, by sme povedali. Bol to veľmi pekný let. Áno. A ja aj preto rád lietam, že aj preto rád chodím na hory, že keď sa človek pozrie z vrchu na ten svet, tak má trošku iné zmýšľanie. Áno. A Štefánik bol aj letec, hej, takže... Áno, bol no. Takže on sa pozeral na ten svet ozaj z hora, s nadhľadom, do budúcna, s perspektívou, veľmi dôležité. Áno. Mnoho vecí dokázal predpovedať a vedel robiť kroky, ktoré vedeli napomôcť a to je tiež také obdivuhodné, že používal rozum, srdce. Meké pristátie, výborné. Šikovný. No, fúkal mal bočný vietor, troška turbulencia, ale v pohodičke. Pekne si to dával, si nám držal pekne. Som si to Bradlo ani neodfotil. Ja som si ho odfotil, tak ti potom posuniem fotečky. Úplne som bol taký zrušený, že som zabudol odfotiť. Mám aj fotečky s tebou, neboj sa, ak sa pozeráš na to Bradlo. Dobre. Takže budeme mať pamiatku. Ale keď sa ešte vrátim k tomu Štefánikovi, tak on, čo bolo na ňom najsilnejšie, asi, že on dokázal presviečať a presvedčiť. Však on v podstate legitimizoval myšlienku vytvorenia Československa tým, že vytvoril armádu počas vojny, čo je úžasne ťažké. Už pred vojnou, to je zaujímavé, on to predikoval. No, takže, to je akože úžasné. Takže on vedel, že mal víziu, vedel, že veľmoci vtedy potvrdia Československo ako nový štát, keď zozbiera armádu, ktorá bude bojovať. A to sa podarilo. No, predstav si teraz dnes, že dnes v čase dnešných možností, že by niekto chodil po svetových metropolách a presviečal politikov, aby v nejakej vlastnej myšlienke
hoci to vôbec nemuselo byť v ich záujme. A to bol Štefánik, či bol v Paríži, v Londýne, v Washingtone, alebo v Ríme, hej. V Amerike. V Amerike, on to dokázal. Tak mne tento príklad potvrdzuje, že keď má človek pevnú vieru, niečo pevné a odhodlanie a venuje tomu úprimne všetko, tak dá sa veľmi veľa dosiahnuť. Treba nám takýchto ľudí. Just relaxing.